fašiaky. Neviem, či ste si všimli fašiaky. Viete, aký to je sviatok? To je taký bohovský sviatok. A to naši predkovia vymysleli na to, aby sa mohli dobre najesť. To je sviatok, že kde sa je a pije, to je bomba. Však ono sa aj nečudujem, kedy si, keď mali, viete, mali tie všetké hospodárstva, no tak čo v zime robiť? No tak v zime pohovárali celú dedinu, to už bola pohováraná, nejaké opravili nejaké vidly a nemali čo robiť. No tak, tak jedli a pili. Ty mies? No a idem spať. Čo vám prvé napadne na fašiangy je čo? Šišky. Tak poďme si teda urobiť šišky fašiangové, ja som hrozne z toho nervózna, lebo to je ťažká robota, ale všade sú šišky. Či pôjdete, či sú to krampfen v Nemecku, v Rakúsku, alebo nejaký donut, čo si majú... My máme šišky, to je ešte také šišnuté slovo, ale však nevadí. Tak poďme na tie šišky. Ja mám taký problém. Moja babka robila šišky bez masla a mama robila šišky s maslom. A teraz čo mám robiť? No tak, tak čo teraz spravím? No tak urobím šišky s podmaslom a bez masla urobím takto, že... Jak to spravím? No tak som sa rozhodla, že spravím to tak, že urobím šišky najprv babkine a potom niekedy, keď bude čas, tak urobím aj mamine. Tie sú úplne fantastické. No ako sa robia? Babka bola strašne zlatá, tá tie šišky vedela od ruky, ja som si to nevedela ani nikdy zapamätať, jak to robila, ale urobila to takto, ja vám to poviem, ako to urobila. Tak poďme na to. Kvások. Budeme potrebovať asi, čo ja viem, tak dám pol kila múky, to stačí, lebo šišky zase nejaké extra zdravé jedlo nie, povedzme si rovno. Dáme trošku mlieka, dám ho zohriať do mikrovlnky. Smrť! No! Mám to tak trošku vlážne, dám tam trošku cukru, takú lyžičku, zamiešam a dám tam, keďže robím pol kila múky, tak tam dám polku kvasnic čerstvých. Ja mám z toho strašné nervy, vždy tam dávam celú kocku a to nie je moc dobre, treba dávať naozaj len polovičku. Na kilo múky môžete dať celé, ale ja dávam polku vyhodím a to je hrozné, takže to nevyhazujem, dám to do chladničky a potom to vyhodím, keď to uschne. Nechám to na pár minút, kto? Kvások sa urobí, tu je kvások, ten sa tak pekne napučí. No a poďme na to. Tak pol kila múky, dáme polohrubu, dáme dve žltka, tak. Dáme trošku soli. Troška! Tak, dáme trošku cukru. Normálne kryštálový cukor dajte, všetko sa bude kvásiť hodinu. No, dáme trochu rumu. Takú lyžičku jednu. Kúpila najmenší rum, som išla včera s rumom domov. Dáme tam aj vanilkový cukor, ten krásne vonia, ten to rozvonia. Miesto masla tam dáme polovičku šľahačky. A toto je taká echt šľahačka. Tá je fakt výborná. A dáme tam mlieko. Tuto je asi deci, tak tam ešte dodám, uvidím, ako sa to bude tváriť to cesto. Dobre. Prebehlo 10 minút. A to mi nevychádza. No a teraz tu máme krásny kvások. Tak. No a ideme miešať. Môžete aj rukou, ale to je... Ja mám na to takýto stroj, ako všetci máte. My nemáme. Podľa mňa hotovo. Je to také rečie, ale to nevadí. To zapraším múkou, tak, nechám ho tak hodinu kysnúť, dobre? Nemusíte dať na nejaké teplé miesto, ja som vždy dávala do teplého všelijakého, na teplú vodu a neviem kam, ku krbu, ale nie je to dobre, treba normálne prirodzene, nech to pri izbovej teplote nabehne, pretože potom sú tam veľké bubliny. Zakrieme a odložíme, tak, robkaj sa. O hodinku sa vrátim. Keď jeden deň zistíme, že musíme čakať niekoľko hodín. Hodinka aj niečo uplynula a teraz nastáva hodin okamih pravdy. Krásne to nakyslo. Zatiaľ to vyzerá dobre. Do takej hĺbšej pádlice sme dali olej zohrievať. Musí byť taký akurát. Treba trošku pomúčiť, aby sme to... Tak, aby sme to roztiahli na takých 1 cm zhruba. No a normálnym pohárom, ktorý namočíme do oleja, sa nám nelepil. No, vyskúšame. Pavica je plná, vyzerajú veľmi pekne, pečieme prikryté. Necháme tak, keď začnú hnednúť, tak odokrieme a otočíme na druhú stranu. Súdruh otoca. Čiže ani horúci, ani studený olej. Pozrite na to. To je krása. Ono je to hneď hotové. O chvíľočku, takže treba dávať na to pozor, aby boli takéto krásne rúžovúčke. To tam asi urobil ten rum. Dáme sem papírový obrusok a sledujeme, ako to vyzerá. No, o chvíľku to bude. No, tak prvá varka je hotová, pozrite sa, aké sú krásne. Ja si tam dám džem, tak to navrch. Na každú, toto je margulový.
Mám aj rúžový, mám aj rybezlový, ale dám marhulový. Domáci, akurát, že nie od nás domu. Fašiangy ako vyšité. Do 1. marca môžete vypekať. Na záver to len takto poprašite, no to je nádherné čosi. Práškovým cukrom. Dovolíte jednu ochutnám, takú najškarečiu. Úžasné. Tak vám dobrú chuť.